V jednom zo svojich predchádzajúcich videí, link nájdete tu na hore, som rozprával o tom, ako zarábať na predaj tričiek na Amazone. Problém s Amazonom je, že je trošku vyberavým partnerom a nie každý má to šťastie, že sa do jeho programu predaja tričiek dostane. Ale nič nie je stratené, existujú aj iné platformy, na ktorých môžete zarábať práve predajom tričiek. A na jednu z nich sa pozrieme aj teraz. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, vitajte na mieste, o ktorom pevne dúfam, že vás posunie osobnostne a profesne dopredu. Venujem sa tu témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. A ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som vám chcel predstaviť jednu platformu, ktorá sa používa na tzv. Business model print on demand, to znamená, že tlač na vyžiadanie. Na začiatku tohto videa som hovoril, že trička môžete predávať aj na Amazone. Je to veľmi zaujímavý model, pokiaľ ho zvládnete, môže byť takisto aj veľmi lukratívny. Ale ako som tiež nezabudol spomenúť, tento typ modelu alebo tento typ predaja je závislý od toho, či vás Amazon schváli alebo nie. A tam je pes zakopaný, pretože keď nie, tak jednoducho máte smolu. Ale takisto som spomenul, že existujú aj iné stránky, je ich pomerne veľa. Dneska sa budeme venovať len jednej, ktorá vám práve umožňuje predávať nielen trička, a to je na tomto zaujímavé, ale obrovské množstvo iných ďalších produktov print on demand. To znamená, že ak máte zaujímavý dizajn, ktorý sa hodí na tričko a hodil by sa napríklad na nejaké iné predmety, napríklad na podušku alebo na nástenné hodiny, na uterák, na povliečku, na posteľ, na hrnček, na šiltovku a tak ďalej, na ponožky, na legíny, na nejakú nálepku napríklad, tak toto všetko môžete v rámci mnohých platform, nie všetky to používajú, ale pomerná väčšina z nich práve využíva tú funkcionalitu, že jeden dizajn môžete kvázi použiť pri predaji alebo pri navrhovaní rozličných typov produktov. No a v tomto videu vám chcem veľmi rýchlo, naozaj nepôjdem do nejakej hĺbkovej stratégie. Je to stránka, ktorú som si vyskúšal, urobil som tam nejaké dva predaje, treba povedať naozaj, že išlo úplne o pasívny príjem. Ono je to totiž tak, že keď tie dizajny nahráte a dáte od toho ruky preč a celý ten systém je nastavený, tak z toho môžete celkom zaujímavo profitovať. Samozrejme, v tomto prípade skutočne išlo len o overenie toho business modelu, takže neočakávajte, že vám budem prezentovať nejaké veľké cifry alebo veľké sumy, ale zase dôležité je to, čo hovorím vždycky, je to o tom, že ten systém alebo tá stránka má nejaký potenciál, práve potenciál napríklad na budovanie pasívneho príjmu, a pokiaľ sa trošku vyznáte do dizajnu alebo rozumiete dizajnu, tak toto môže byť jeden práve z portálov, ktorý vám umožní tú vašu prácu monetizovať. Tak možno je takisto dôležité spomenúť, že veľmi veľa úspešných predajcov na týchto stránkach, či už je to Redbubble, o ktorom budeme hovoriť, alebo je to aj Amazon, tak dokonca ani nie sú sami dizajnéri a tvorbu dizajnov outsourcujú na niekoho iného, kto sa tomu rozumie, a im zostáva na starosť práve taká tá research funkcia alebo tá výskumná funkcia, to znamená, že hľadať dizajny, ktoré sa predávajú, nejakým spôsobom ich adaptovať alebo vtisnúť im tú svoju predstavu, lebo samozrejme vieme, že kopírovať dizajny je neúplne šťastné riešenie, naozaj sa môžete dostať do problémov, ale skrátka dobre, ide o to, že vy ako podnikateľ nemusíte byť dizajner na to, aby ste na takýchto stránkach zarábali. Takže o chvíľku sa pozrieme na obrazovku môjho počítača, stránku vám predstavím a ukážem vám, ako pomerne jednoducho je možné dizajn nahrať a kvázi nechať ho žiť vlastným životom, a pokiaľ máte šťastie, tak tento dizajn vám bude prinášať pasívny príjem v predajoch, či už za trička alebo iné produkty s tým vašim dizajnom. Takže poďme na to. Nachádzame sa teda na stránke redbubble.com, a predtým, než sa pozrieme do môjho konta a ukážeme si ten proces nahratia a oživenia toho dizajnu, tak sa na chvíľočku zastavme na tej úvodnej stránke.
A čím je práve Redbubble alebo všeobecne print on demand zaujímavý je, že je to jednak rozrastajúci sa priemysel alebo teda odvetvie, ktoré naozaj má veľký obchodný potenciál. A špeciálne Redbubble a podobné variácie na túto stránku majú tú obrovskú výhodu napríklad oproti Amazonu, že ako vidíte, máte tu nesmierne množstvo kategórií, ktoré práve všetky tie predmety, ktoré v tých kategóriách sú, môžu byť nositeľom toho vášho dizajnu. Takže len si to skutočne letmo prejdime. Máme tu nejaké ošatenie, klasika, trička, nejaké legíny, mikiny, máme tu nejaké nálepky, či už na notebook, alebo len tak, že si chcete označiť povedzme nejakú vašu knižku alebo poznámkový blok nejakým vašim logom alebo nejakým brandom, tak si môžete vytvoriť nálepky. Potom sú tu obaly na zariadenia, iPady, iPhony, laptopy, také tie wall art, áno, to znamená, že nejaké obrazy, nástenné malby a podobne, malby v úvodzovkách, potom nejaké dekoračné predmety, potom povedzme bodinka alebo trička pre deti, pre bábetka, príslušenstvo, áno, nejaké cestovné hrnčeky, vodné fľaše, potom sú tu predmety ako pohľadnice a tak ďalej, potom nejaké darčekové sety. Skrátka, dobre, toto je obrovské spektrum rozličných predmetov, ktoré môžu byť nositeľom toho vášho dizajnu, a to je veľká výhoda zase oproti tomu Amazonu, lebo niekto si napríklad nekúpi ten dizajn na tričku, lebo sa mu to veľmi nepáči, ale napríklad si ho môže kúpiť na hrnčeku, alebo si ho môže dať na nálepku, alebo si z toho urobí nejaký case na iPhone a podobne. Takže tým pádom akoby maximalizujeme ten obchodný zásah alebo tú možnú cieľovú skupinu tých užívateľov, zákazníkov, ktorí by si to mohli kúpiť. Poďme sa možno trošku pozrieť na nejaké ukážky. Zase, ja som na začiatku spomínal, že obrovskú výhodu v tomto majú tí, ktorí prirodzene sú dizajnéri alebo vedia pracovať s tou grafikou a možno im chýba len nejaká tá platforma na predaj, i keď samozrejme máme rozličné platformy na predaj takých tých handmade výrobkov, či už je to Sashi u nás alebo je to Etsy globálne. A to sú samozrejme platformy, kde sa dá predávať, a potom sú tu teda tieto print on demand platformy, ktoré práve umožňujú predaj tých špecifických predmetov, a len to znamená, že vy to nemusíte vyrábať, to, myslím si, že to je jasné, ale spomeniem to, ten print on demand znamená, že vy dopredu nemusíte vyrábať ten daný predmet alebo objekt, či už je to tričko, hrnček alebo nejaká krabica alebo čokoľvek, alebo nejaký case alebo taštička nejaká alebo peračník, ale tá platforma vytvorí ten produkt len v okamžiku, keď si ho zákazník zakúpi a reálne zaplatí. To znamená, že vy nemáte žiadne upfront náklady a môžete v podstate investovať len do toho dizajnu, do tvorby tých dizajnov a tak ďalej. Takže vidíte tu naozaj veľmi široké spektrum. Nájdete tam veci, ktoré sú fakt krásne, pretože dizajnéri to proste vedia, grafici to vedia, maliari, umelci v tomto majú obrovskú konkurenčnú výhodu oproti iným typom podnikateľov, ako napríklad ja, ktorý neviem úplne dobre kresliť, alebo vôbec neviem kresliť, ale zase povedzme, viem, kde nájsť tých ľudí, viem im dať prácu, viem zaplatiť ten dizajn, a samozrejme potom vstupujem do toho rizika, že ten dizajn sa povedzme nebude predávať, ale ten umelec dostane zaplatené. Takže tuto vidíte ukážku teda tých predmetov, ktoré sa dajú zakúpiť. A poďme sa teda pozrieť už do toho konkrétneho môjho účtu a ukážeme si, ako relatívne ľahko sa dá ten dizajn nahrať a ako sa dá vlastne oživiť a ako v podstate na ňom môžete zarábať. Takže tu sa nachádzame v rozhraní toho môjho účtu. Nepôjdem teraz tým celým nastavením. Čo je veľmi dôležité, je, aby ste v tom nastavení toho účtu nezabudli na prepojenie toho vášho účtu, tohto Redbubble účtu, s nejakou platobnou metodou. Pretože tam je vlastne to čaro kvázi toho pasívneho príjmu, okrem iného, že ako náhle sa predá ten váš predmet, aj jedno čo to je, tak Redbubble si samozrejme zoberie nejaký poplatok a vám tie peniaze prichádzajú na účet.
Ako som hovoril na začiatku, nechcem sa chváliť nejakými predajmi, vôbec nie, urobil som tu nejaké dva predaje, aj to skôr náhodne. Bolo to v čase, kedy som vytváral veľké množstvo dizajnov skôr za účelom nahratia ich do Amazonu, ale keď už som to mal hotové, tak si hovorím, že dobre, skúsim to použiť aj na iné platformy. Našiel som si asi 5 alebo 6, pretože keď už máte ten jeden dizajn hotový, tak je škoda, aby sedel len na Amazone, ale môžete ho využiť okrem toho napríklad, že si urobíte vlastnú stránku, kde predávate tie dizajny, no tak to nahráte aj na nejaké ďalšie miesta. Takže založite si účet, prepojíte ho najčastejšie so svojím PayPal účtom a potom už sa dostávate do štádia, kedy máte pripravený nejaký dizajn. Nepôjdem teraz do toho, ako tie dizajny hľadať a tak ďalej, to je zase kategória sama o sebe, možno na to urobím niekedy v budúcnosti nejaký online kurz. Inak keď sme pri tých online kurzoch, tak všetky moje kurzy nájdete na webe akadémiaosobnehorastu.sk. Takže tu sa môžeme pozrieť do toho portfólia, ani neviem koľko tých dizajnov tam mám, nejak sa to načítava. Vidíte, že skôr som sa len s tým hral. Hovorím, nie som dizajner, není sú to nejaké úplne super krásne kusy. Veľmi veľa dizajnov je naozaj len čisto. Tým, že máme vlastne detský e-shop, tak sa špecializujeme na tú cieľovú skupinu tých mamičiek, detičky a tak ďalej. Ale toto je naozaj na vás, no toto zrovna nie, ale hej, to sú rozličné textové, vtipné, funny dizajny, ktoré takisto môžu mať veľký obchodný potenciál. Takže tu máte nejaké portfólio, ktoré si môžete rozdeľovať do kolekcií podľa toho, že sa zameriavate na nejaký segment alebo nejaký níž. Áno, ja som si napríklad jeden z tých níž alebo tých segmentov boli teda mamičky, potom to mohli byť rodičia, potom to mohli byť povedzme v tomto prípade tehotné mamičky, ktoré sú v očakávaní alebo teda čakajú, že sa im narodí bábetko. Prípadne to môžu byť milovníci piva, vína a tak ďalej. To segmentovanie a tých segmentov naozaj môže byť veľmi, veľmi veľa, do toho teraz nepôjdem. No a teraz ako vlastne funguje to nahratie? Je to skutočne veľmi jednoduché. Klikneme na Upload New Work, dá sa to urobiť aj z toho dashboardu. A vyberiem si, že chcem ten svoj design použiť na všetky produkty, ktoré tam sú. A potom v tých ďalších krokoch si vyberiem, že ktoré tie produkty vlastne sú vhodné na ten dizajn. Tu mám jeden Dead of Twins, že opäť tá kategória takéhoto rodičovstva, alebo teda tričko, ktoré je vhodné pre otcov, špeciálne pre otcov, ktorí majú dvojičky. A tu sa dostávame k nejakému popisku toho trička, takže title je naozaj veľmi jednoduché, Dead of Twins. Tu si viete dať tagy alebo keywordy, ktoré pomôžu potom tomu potenciálnemu užívateľovi nájsť ten produkt. Takže Dead, Twins, Parent a tak ďalej. S tým sa môžete naozaj vyhrať. Opäť ľubovoľne sa s tým môžete vyhrať, keď viete po nemecky, po francúzsky, po španielsky. Zase vidíte, že Redbubble môže oslovovať aj nie len anglicky alebo anglicky hovoriacich zákazníkov. Tu máme background color, vyberiem si tmavú, respektíve čiernu, pretože ten dizajn je na to robený. Robí sa mi to? Môžem sa s tým pohrať. Zase, keď dám v tomto prípade čierne pozadie, tak obrysy tej baterky nebudem vidieť, alebo nebudú vidieť, bude tam vidieť len ten biely nápis. Nevadí, necháme to tak. Trochu rozmýšľania, skutočne teraz to berte len ako ukážku. A teraz, toto je zaujímavá časť. Tu nás si môžem pozrieť, ako vlastne ten dizajn bude vyzerať. Dobre, tým, že je tam vlastne len tá baterka aj na bielom podklade, keď dal som tu na čierny, tak by sa to malo zmeniť, neviem prečo sa to nezmenilo, ale skrátka dobre, tu navidíme ten čierny podklad, povedzme na tomto biele nechceme, dáme disabled a tu nás si vyberám potom enable, k
ktoré vlastne to tričko môžem alebo chcem, aby bolo použité. A teraz vidím, že môžem ísť cez rozličné produkty, ktoré tam sú. Takže trička, toto je nejaký možno taká tá peňaženka alebo ten obal na telefón, vankušik, záclona napríklad. Potom hej, Twins, toto by bolo celkom zaujímavé, že mám dva hrnčeky a mám tam Twins, potom tu mám nejaké cestovné šálky na kávu, legíny. Hej, vidíte, že zrovna v tomto prípade ten dizajn sa úplne na tie legíny nehodí. Chcelo by to dizajn, ktorý napríklad má text po dĺžke tých legín. Takže čo tu ešte máme? Nejak scarves, nejaký šatka, nejaký ručník, ďalší case. Jednoduchý, nejaké vrecko, potom journal s tvrdým obalom, špirálový notebook, hodinky na stenu, dokonca cestovná fľaša na bath mats, to je do kúpeľne, podložka, blankets, nejaké tapisérie. Čiže veľké množstvo, môžete si vybrať. A treba trošku rozmýšľať, samozrejme môžete to odklikať jedno za druhým a tak ďalej, ale vidíte, že napríklad pri tých legínach sa to úplne nehodí. Dobre, takže v tomto kroku máme ten upload hotový. A ideme ďalej. Na spodok. A tutok si vyberáme. Teda... Čo to vlastne je, tak to je nejaký design illustration. Tuto si môžem vyberať nejaké kolekcie. Ja tu mám beer, whisky, wine, mom, povedzme, že dám to sem, ale teda nepatrí to tam, alebo to nemusím nikde zaraďovať. Keby som mal kolekciu tričiek pre otcov alebo daddy, tak dám daddy, ale tak nedám ten teraz nič. A default view in your e-shop. Inak Redbubble vám vytvára akoby vlastný shop, kde máte celé vaše portfólio, čo je super vec. Môžete sa pozrieť, že akým spôsobom bude ten dizajn zobrazovaný, či to môže byť len image only, v tomto prípade to nechám len image only, alebo sa môžem zamerať, že to bude len nejaký poster, alebo t-shirt, alebo hoodies, čokoľvek. Dám image only. Je to obsah, ktorý je len pre dospelých. Áno, to znamená, že nejaké nudity, spodné prádielko, nejaká alkohol, drugs, takže tieto veci, keď sa nachádzajú na tom tričku, že to je teda obsah, ktorý je pre dospelých, tak is this major content? Yes, teda bude to len pre dospelých. No a súhlasím s teda uverejnením tej ilustrácie alebo toho dizajnu a dáme save work. Tak a naša práca, náš new work sa nám procesuje, spracováva a máme ho uverejnený v našom portfóliu. Áno, takže je to len obrázok a tým pádom je dostupný aj pre ostatných. Ja ho vymažem, pretože to není úplne šťastné. Zabudol som na to, že obrysy tej batérie by mali byť biele. Ale skrátka, dobre, vidíme, vaša práca bola úspešne pridaná, môže to trvať do 15 minút a kým sa teda tá práca objaví v tom portfóliu, na poster napríklad je ten obrázok malý, pokiaľ sme zabudli. Takže inak tu na vidíme opäť zase, hej, ten design je v tomto okamžiku kvázi jedným klikom ste ho dostali na 24 dostupných produktov. Tým pádom každý, kto bude chcieť ten dizajn mať niekde, hej, môže byť to skutočne dizajn, ktorý je úplne že cool a ten človek ho bude chcieť na tričku, bude si chcieť kúpiť k tomu case na telefón, bude si chcieť urobiť z toho zaramovaný obrázok, bude si k tomu chcieť kúpiť čáločku alebo nejakú fľašu na pitie a to všetko mu tá stránka môže skutočne dopomôcť urobiť. Takže priatelia, toľko k stránke Redbubble, ktorá sa print on demand tlačí na vyžiadanie. A ešte možno sa pozrieme teda na, že koľko som zatiaľ zarobil. Skutočne môžeme sa na tom trošku aj zasmiať, pretože to sú skutočne len nejaké drobné. Ale ako som hovoril na začiatku, nie je to o tom, že veľa na tom zarábam, ale že som objavil nejakú stránku, ktorá vám umožňuje
vytvárať pasívny príjem. Ja som skutočne tej stránke tomu môjmu účtu nevenoval veľmi veľa. Takže tu vidíme, že som predal nejakú sales history, sem sa pozrieme. Jedno tričko som predal a jeden sticker. Áno, to znamená, že v tomto prípade toto tričko Baby's Landing išlo do Singapuru. Vidíte, že tu sa môžete pozrieť na to, že to tričko sa predáva za 18,96. Výroba stojí 5,80 a vy dostanete z toho nejaké 3,16. Tu na si niekto objednal nejaký stickers. Opäť z tej kategórie mamičkovskej, asi to išlo do Kalifornie. A naozaj pri tom stickerse skutočne to nejakých 20 centov. No, čiže žiadne veľké čísla, priatelia, ako niekto, kto by povedal, áno, mám tu Redbubble a mám tu stovky alebo tisíc eur predaje. Nie, to ani nebol účel chváliť sa s nejakými predajmi. Opäť hovoril som o tom, ako o alternatíve napríklad k Amazonu a k tomu, že môžete diverzifikovať, presnejšie povedané, vaše podnikateľské portfólio aj tým, že máte alebo pracujete na nejakých dizajnoch. Tieto dizajny potom použijete na nahratie, ak už nie na Amazon, tak na ostatné print on demand stránky. A pokiaľ je to dobré, tak skutočne stačí veľmi málo. Tá stránka sa stará o toho zákazníka. Vy skutočne vašou jedinou úlohou je urobiť dobrý research, urobiť dobrú keyword analysis, pozrieť sa na dizajny, ktoré sa predávajú, updateovať ich, nájsť dobrého dizajnera, nahrať to tam. Všetko ostatné už potom rieši tá stránka. Takže toľko k stránke redbubble.com. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Ak je to tak, nezabudnite sa prihlásiť k odberu tohto kanála, lajknite ho, prepošlite ho niekomu, koho by to mohlo zaujímať. Nezabudnite takisto čeknúť moju webovú stránku martinprodaj.sk. No a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte.